Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre ohnivý element, pre znamenia ako barán, lev a strelec, ale aj pre všetkých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii ohňa. Keď vstupujeme do ohnivého elementu, vstupujeme do energie vášne, odvahy, tvorivosti, životnej sily a osobnej pravdy. Po energii júla, ktorá vám priniesla návrat životnej iskry a učila vás investovať energiu do vlastných snov, prichádza august s veľmi silnou témou. Čo všetko sa môže stať, keď si konečne dovolíte naplno zažiariť? Mnohí z vás môžu počas augusta pocítiť obrovský príval energie, ako by sa vo vás niečo definitívne prebudilo. Väčšia odvaha, väčšia sebadôvera, väčšia chuť tvoriť, žiť a ukázať svetu, kým naozaj ste. A práve toto je energia ohňa v auguste. Nie je to energia čakania, je to energia konania, nie je to energia pochybností, je to energia viery v seba. Niektorí z vás môžu počas augusta začať nové projekty, urobiť veľké životné rozhodnutia, vydať sa novým smerom. Alebo konečne povedať áno niečomu, čo ich už dlhý čas volá. A tentokrát to nebude vychádzať z potreby niečo dokazovať. Bude to vychádzať z vnútorného presvedčenia, že ste pripravení. Mnohí z vás si začnú uvedomovať, že sa príliš dlho skrývali. Že sa zmenšovali, aby sa iní cítili pohodlne. Že čakali na správny moment. Ale august vám prináša jedno veľmi dôležité uvedomenie. Ten moment je teraz. Niektorí z vás môžu pocítiť väčšie sebavedomie. Nie ego, sebaprijatie. Rozdiel je obrovský, pretože sebaprijatie nevzniká z dokonalosti. Vzniká z toho, že si dovolíte byť sami sebou. A práve toto bude jedna z najväčších tém augusta. Mnohí z vás si uvedomia, že sa už nechcú prispôsobovať životu, ktorý ich nenaplňa. Že chcú viac radosti, viac vášne, viac autenticity. A viac slobody byť tým, kým skutočne sú. Pre niektorých z vás môže august priniesť aj veľmi pekné obdobie v láske. Viac romantiky, viac radosti, viac otvorenosti. A pre iných môže priniesť pochopenie, že si zaslúžia vzťah, v ktorom môžu žiariť, nie sa stále zmenšovať. August je pre ohnivý element mesiacom osobnej sily. Mesiacom, kedy si začínate uvedomovať, že vaše svetlo tu nie je preto, aby ste ho skrývali. Je tu preto, aby ste ním svietili. Ak máte pocit, že hovorím o vás, toto čítanie je pre vás. Poďme sa teda pozrieť na váš príbeh. Prosím, dajte nám tému Ohnivý element august 2026. A teda spadli dve karty. Wow, veľmi v podobnej téme sú obidve. Prvá sa volá Kotva, Ankor. A druhá sa volá Loď. A teda áno, veľmi podobné, na prvý pohľad podobné, ale samozrejme prečítame si aj z knihy, pretože toto sú nové karty od autorky z Anglicka, ktorá mi ich poslala, sú naozaj veľmi krásne. Je to Lenormand Fata Morgana. A teda naozaj krásny dizajn a budeme používať aj jej tarotové karty dnes, pretože má skutočne taký nadčasový dizajn. Takže poďme si najskôr pozrieť z jej knihy, čo ona, okrem samozrejme toho, že nám je jasné, že kotva je o tom ukotvení. O tom, že chceme doslova zasadiť korene a stáť pevne tu a teraz na zemi so všetkými dvoma nohami, štyrmi som povedala, pretože mám pocit, že hovorím o stabilite ako stoličke, domu, 4 steny, 4 nohy stoličky a tak ďalej. To je stabilita. Vždy je tam to ST. Stabilita, star, hviezda, niečo stabilné, stabilita, o tom tiež je ST a to je latinská
latinské 3 písmená pred slovom, ktoré naozaj naznačujú to ukotvenie, doslova tú stabilitu. A teda chcem nájsť teraz, čo ona o nej hovorila viac, autorka. Takže hľadám z knihy, moment. A ja dám vlastne knižku aj takto, možno vám to pomôže, ak si chcete video zastaviť a niekto prečítať si to sami v angličtine, aj keď ja to musím dať bližšie. OK. Takže kotva odpočíva hlboko v zvuku púšte, pretože tieto karty sú všetky robené v púšti, akoby. To je téma kariet. Je to obyčajný morský kontext, ktorý sa vymieňa za veľmi veľkú a teda za veľmi veľký a nekonečný svet, akým je púšť. Kotva a jej to lano symbolizuje stabilitu, bezpečnosť a také tie základy našich ideí, myšlienok a v tom, v čo veríme a v našich hodnotách. Slúži ako pripomienka, že i napriek tomu, že piesok života sa neustále mení, hýbe, posúva, môžete nájsť miesta stability a bezpečnosti. Táto karta nás nasmerováva pre potrebu uzemniť sa v našom živote. Je to znak dôvery v stabilitu terajšej situácie vo vzťahoch alebo v práci. V tomu, čo chcete dokázať tu a teraz. Kotva reprezentuje nádej. Naznačuje, že cez výdrž a spoľahlivosť môžete prežiť alebo vystáť každú búrku. Jej prítomnosť v čítaní zdôrazňuje, že máte vydržať a držať sa svojich princípov, ktoré vás doslova ukotvia vo vašom živote a budú vám poskytovať podporu a bezpečnosť. Navyše kotva naznačuje, že si máte dať pauzu v živote, signalizuje čas, kde máte reflektovať o svojej ceste v živote a upevňovať si vaše ciele a zámery. Taktiež môže indikovať, že vás čaká nejaká dlhá cesta alebo veľký projekt alebo obdobie osobného rastu. Wow, OK, takže môžete si zastaviť, prečítať, znova zastaviť, prečítať. Tí, ktorí hovoríte anglicky, poďme na ďalšiu kartu Ship, trojka. A teda je nám jasné starotu, predtým než teda prečítam z knižky, že loď hovorí vždy o tom nasmerovaní. A hovorí o tom, že musíme sa naozaj nasmerovať na ten svoj prístav, kam chceme ísť. Musíme objavovať miesta, ktoré sú za našim horizontom. Pozeráme sa do budúcna. Je tu oblak. Oblaky sú rozhodne o tom, že možno niečo nevidíme. Možno ešte nemáme úplný obraz o tom, čo bude. Ale rozhodne sme otvorení novým prístavom, novým destináciám. A teda možno aj tomu, že sa musíme pozrieť na isté veci z inej perspektívy. Takže poďme teraz na to v knihe, čo ona hovorí. Takže cez tichučké zrkadlo púštnej miráže, kde loď je na mori bez nejakej námahy. Táto loď s jej červenými sail s plachetnicami, áno, s červenými plachetnicami nám znázorňuje cesty, či už tela, mysle alebo duše. Pozýva vás, aby ste objavovali za váš horizont a hľadali nové skúsenosti a dobrodružstva. Áno, presne teória tarotových kariet. Loď je symbolom progresu a toho, že sa pohybujeme vpred. Ako loď sa vydáva na cestu cez veľké oceány, karta nám ukazuje, že ste pripravení navigovať cez životné neistoty a dosiahnuť nové destinácie. To, že sa tu odráža oblak v stálej vode,
nám naznačuje introspektívnu cestu, ktorá je sprevádzaná fyzickou cestou. Keď nám táto karta vyjde v čítaní, indikuje buď naozajstný výlet, že niekam pôjdete, čo samozrejme v auguste je normálne ísť niekde na dovolenku, alebo ukazuje, naznačuje alebo upozorňuje pred dôležitou zmenou v vašej perspektíve, v tom, ako sa pozeráte na život a jeho udalosti. Taktiež môže signalovať zmenu, nejakú tranzíciu v životných podmienkach alebo expanziu vašeho nadhľadu na život a na svet. Považujte túto kartu ako znakom, že doslova máte vypustiť alebo vystrieť plachetnice z bezpečného prístavu do neznáma. A buďte odvážni a nebojte sa týchto nepredvídateľných vôd, pretože vám môžu priniesť príležitosť a objavenie. Takže to je prvá časť karty Ship. Môžete si zastaviť, prečítať. OK, super. Čiže pre mňa kombinácia Anchor a Ship je definitívne o tom, že áno, mnohí z vás hľadáte stabilitu. Respektíve máte už stabilitu a môže byť, že vám prichádza v auguste istá príležitosť do života. A bojíte sa, čo ak túto stabilitu stratíte. Pretože tá príležitosť si samozrejme so sebou prináša rôzne úskalia, rôzne obete, veci, ktoré ešte možno ani neviete všetky predpovedať alebo predvídať, avšak cítite, preto je tu ten oblak, cítite, že tu nemáte všetky informácie, ale taktiež cítite, že toto je zmena, toto je pohyb vpred, toto je progres a pravdepodobne pozitívna zmena vo vašom živote. Ale je tu stále tá otázka tej kotvy. Prinesie mi to stabilitu, alebo ma to z tej mojej súčasnej stability vyvedie von. A tu je tá dilema. Mám, nemám. Mám urobiť ten odvážny krok, prijať tú príležitosť, alebo mám ostať tam, kde som. Toto už poznám, toto mi je známe, čiže naše ego vždy má rado tie procesy v živote, ktoré pozná, ktoré už robil mnohokrát a nemá rád novinky, zmeny a príležitosti. To ego nemá rado, pretože ego má rado situácie, ktoré už prežilo a ktoré vie, že prežije znova a znova a znova. Preto nás môže držať v tých istých cykloch dlhé roky aj mnohé životy. Kdežto loď je definitívne posun z bodu A do bodu B a ja neviem, kde je ten bod B, ja neviem, kam idem. Zaujímavé, že tieto karty majú aj očíslovania a teda majú aj, prináležia im aj tarotové znaky, čiže toto je 9 mečov v preložení na tarot. A teda 9 mečov by bolo, že ste už veľmi blízko naozaj k uzatvoreniu istého veľkého mentálneho trápenia, možno obavy, uhradím pôžičku, splatím to všetko, dám toto, vydrží tento vzťah, je táto pracovná ponuka dobrá a tak ďalej. Sú tu niekde obavy vo vašom živote, kdežto 10 mečov hovorí, že toto sa konečne končí. Takže doslova kombinácia 9-10, aj na karty sú zmiešané. Karty sú zmiešané, nie sú vôbec postupné. Čiže vidíte, tu je jednotka, tu je sedmička, čiže ja som ich miešala. Takže 9-10 je definitívne jasne ukázané 5. dimenziou a vyššími dimenziami, že áno, ak sa skutočne odvážite a urobíte to, nad čím buď rozmýšľate, alebo zoberiete tú príležitosť, ktorá sa vám naskytuje už možno teraz v júli, ako pozeráte video, alebo príde len v auguste. Tu je odpoveď jasná, ak sa dáte na túto jachtu, ak príjmete túto výzvu, ktorá vás čaká, ktorá k vám príde čoskoro, tak sa posuniete k lepšiemu, pretože z 9 idete do 10 a 10 je maximum v tarote, čiže ukončujem ten cyklus obav. Síce mi bolo vrazených 10 mečov do chrbta, ale ja to dám. Ja sa môžem pohnúť z miesta a ísť tam, kde chcem ísť, dosiahnuť to, čo chcem dosiahnuť. Tie svoje túžby, tie svoje sny. Nemám všetky informácie, je tu oblak, ale nevadí. Jedného dňa mi to bude jasné. Tu už je prísľub progresu, k cesty, k pohybu,
z nižšej do vyššej vibrácie, do vyššej energie, čiže k manifestácii. Wow. OK, poďme sa teda pozrieť, čo nám hovorí Tarot. Takže prosím, Spirit, dajte nám 4 karty, jednu na každý týždeň v auguste. A tu vidíte ten je pekný dizajn kariet. Zatiaľ dve veľké arkány, silné energie. Wow. Takže poďme na to. Prvý týždeň augusta. Cisárovna. Fantastická energia, veľmi príjemná. Keď sme v energii cisárovnej, cítime sa naozaj veľmi príjemne. Cítime sa na vrchole sveta. Na spodu deku sú dva meče, čiže tá dilema. Mám, nemám. Dva meče. Dilema. Mám prijať, nemám prijať. Mám sa dať napríklad presťahovať sa do iného bytu alebo nie, mám ísť do inej krajiny alebo nie, mám tu ostať, mám ísť na dovolenku alebo ostať domov, mám si vypýtať voľno alebo pracovať, mám zobrať novú ponuku a tak ďalej. Je tu dilema. Rozhodne v júli a začiatkom augusta ste v dileme. Tá dilema bude výraznejšia druhý týždeň augusta, to nám je jasné, to sú váhy, ale hneď ten prvý týždeň ste v svojej rovnováhe, takže pre mnohých z vás ešte teraz, ak pozeráte video v júli, neviete, o čom hovorím. Pretože to vyzerá, že to príde až druhý týždeň augusta. Medzi 7. a 14. augustom. Takže cisárovna je energia absolútneho uzemnenia, múdrosti. Viem, kto som, čo som. Vidíte jej tvár, ona je úplne zosúladená so všetkým a so všetkými. Vie, kto je, čo je, tu nie sú žiadne pochybnosti. Vidíte, že všetky akoby oblaky sa jej z hlavy doslova vyparovali, pretože jej je všetko jasné, ona vie všetko. Kráľovná kráľovien má v sebe všetky 4 kráľovné, čiže aj pohárov, aj prútov, aj mečov, aj minci. Toto sú všetky 4 kráľovné v jednej, cisárovna. Absolútna vysoká vibrácia. Všetci chceme byť v tejto vibrácii. Či už sme muži alebo ženy, táto vibrácia je wow. Cisárovna je veľmi výživná, je veľmi úzko spojená so zemským elementom. Je spojená s prírodou, so zvieratami. Je spojená s ďalšími ľuďmi, je to dobrá radkyňa, pomáha všetkým, je inak veľmi plodná, výživná, mnohokrát sa znázorňuje ako tehotná, pretože rodí nie len deti, ale rodí aj nápady. A teda je tu tá múdrosť, je tu ten nadhľad, je tu tá vyššia perspektíva a veľmi krásna výživná energia. Ona nemá veľké ego, ona práve naopak pomáha druhým a to ju vyživuje tiež. Takže 1. augustový týždeň by som povedala, že budete v svojom elemente, budete sa cítiť výborne, možno budete pomáhať druhým a porozumiete tomu, že áno, môžete si to dovoliť, máte čas, priestor, financie a tak ďalej. Máte pocit, že život máte pod kontrolou, že ste ukotvení. Že ste ukotvení, pretože áno, definitívne cisárovna je definitívne ukotvená. Absolútne. Druhý týždeň však prichádza tá správa, ponuka alebo tá dilema. A budete musieť naozaj zvažovať. Mám, nemám. Budete zvažovať spravodlivosť. Karta váhy, vzdušný element, je tu definitívne silný mentálny proces. To prichádza teda ten návrh tej loďky. Tu sa objavuje tá loďka. To je druhý týždeň. A teda, čo s tým? Tretí týždeň augustový je tu 8 minci, čiže budete vkladať do tejto loďky veľa námahy. Budete sa snažiť do toho vložiť námahu. Ako tu nám ona znázornila, myslím, že tu je aj morská špongia, alebo nie, nejaká tráva, ok?
Ja vidím všade z Fanga Špongia, z J.K. Janik. Takže OK, 8 mincí je definitívne o námahe. Vkladám námahu do niečoho, do projektu, alebo idem späť do školy, robím si nejaký seminár, niečo nové sa učím, vzdelávam, zháňam informácie, snažím sa niečo dosiahnuť, niečo zveľadiť na to, aby som to, čo mám robiť, ďalej robil dobre alebo ešte lepšie, ako to už robím. Takže áno, ak tu naozaj skutočne prichádza ponuka v práci alebo novej práce, tretí týždeň augusta sa snažíte o tom získať čo najviac informácií, možno sa už na to pripravovať, možno naozaj si robiť nejaký kurz alebo čítať si nejaké knihy o tom. Je tu definitívne námaha z vašej strany, takže 3. augustový týždeň môžete počítať s tým, že budete pracovať veľa, tvrdo, budete precízny, detailní, doslova, až perfekcionistickí niektorí. A áno, bude to o tom, že začnete prijímať tú výzvu, že uvažujete nad tým, že áno, pôjdem na túto plavbu a rozumiem tomu, že tá plavba ma bude stať veľa námahy. A tá námaha sa tu už vynakladá z vašej strany 3. týždeň augustový. 4. týždeň je tu kráľ prútov a toto je veľmi príjemná energia, samozrejme toto je vaša energia, ohnivý element. Dostávate sa do svojho elementu, do toho svojho mojo. A teda kráľ prútov je veľmi zdravo sebavedomý muž. Všetko mu je jasné, toto tiež nie je človek, ktorý rozmýšľa dlho nad veciami. Ten, keď sa raz rozhodne a určí si nejaký cieľ, tým, že je ambiciózny, tak on naozaj ten cieľ vždy dosiahne. Neexistuje nič a nikto, kto by ho zastavil. Nie je to egotistický kráľ, skôr je to výborný líder. Dokáže viesť príkladom. Ľudia ho rešpektujú prirodzene, má charizmu, je veľmi sexy, je super atraktívny. Zo všetkých kráľov je kráľ prútov najkrajší. Má charizmu, vie ako komunikovať s druhými. A ako som povedali, prirodzený líder má zdravé sebavedomie. Nie je ani hanblivý a ani arogantný. Je úplne v strede. Krásna energia, vidíte to tu že stojí úplne rozhodne a veľmi zaujímavo pozerá sa znova na ten horizont, na tú budúcnosť. Tá loď tu perfektne koreluje. Nezabudnime na to, že tento balíček tiež je o púšti. Vidíte tu všade púšť, ale on je na pláži. Možno je to iba Fata Morgana, ale on sa tu zdá, že je na pláži. A že naozaj sa pozerá na horizont, pozerá sa do svojej budúcnosti, ale je si istý, že všetko je a bude dobré. On sa na to teší, on nepochybuje. Má hlavu vstýčenú, nepochybuje o tom, že tá cesta, na ktorú sa vydáva, alebo na ktorú sa čoskoro vydá, je tá správna cesta. Je to ten smer, ktorý musí vyskúšať, inak by si to mohol vyčítať v budúcnosti, že bol zbabelý a povedal si nie, alebo nebol pripravený riskovať. Je nám jasné, že vy tú výzvu príjmete, milé dámy a páni, či už je to projekt, práca, nová pozícia, cesta alebo risk vo vzťahu, že sa vám načrtáva nový vzťah a poviete si, OK, dám šancu. Dáte šancu. Absolútne. A je to krásna energia nádeje, zmeny, transformácie a posunu bližšie k svojim snom a túžbám. A áno, odvážnym 5D definitívne fandí. Čo teda radíte? Čo radíte ohnivému elementu? Presne Imagine. Predstavte si, čo chcete. Znova dvojka, tá dilema. Predstavte si, čo chcete. Čo chcete získať, dosiahnuť v tomto živote, v tejto inkarnácii. Aký je váš cieľ? Aká je vaša ambícia? Či už profesionálna alebo súkromná? Čo chcete dosiahnuť, čo sa týka vášho zdravia, vášho výzoru, vášho imidžu? Čo chcete dosiahnuť ako profesionál v svojom priemysle? Prípadne, ak nechcete byť v tomto priemysle, v ktorom chcete začať a čo tam chcete dosiahnuť a prečo? Musíte mať odpovede na to svoje prečo. A potom si to vizualizujte, predstavujte si to, aké to je byť tam. Pracovať tam, byť s týmto mužom, alebo s touto ženou, alebo pracovať v tejto kancelárii, alebo mať túto pozíciu, alebo ísť na dovolenku do tejto krajiny. To je jedno, každý má iný cieľ, inú ambíciu, inú túžbu. Napojte sa na svoju túžbu, predstavujte si ju, pretože keď to vidíte v mysli, môže sa to krásne odraziť vo fyzickej realite. Ale ak to nemôžete vidieť vo svojej mysli, tak to ani nikdy nemôže byť vašou fyzickou realitou.
pretože podmienkou manifestácie je, že najskôr v to verím, že najskôr to vidím v mysli, verím v to, že mi to patrí, že si to zaslúžim, prežívam to emočne, že už je to moje, už to mám, tak toto je a bum, časom sa to krásne môže manifestovať. Ak ja tu mám pochybnosti, ak ja tu mám dilemy, neviem sa rozhodnúť, ak niekde sa bojím stratiť túto svoju kotvu, ktorá mimochodom nie je úplne krásna a novúčka, ale už je ošúchaná, chcela byť trošku servis, tak áno, ja konečne, ak viem sa odhodlať, povedať si, riskujem, tentokrát to skúsim, nebojím sa, napojiť sa na tú energiu cisárovnej a kráľa prútov. A kráľ prútov berie situáciu do vlastných rúk. On robí tie prvé kroky, toto je akcia. Tu je príprava, učím sa niečo nové a tu už to aplikujem. Kráľ prútov je kráľ akcie, činnosti, pohybu vpred. Čiže tu už je akcia, naozajstná v trojdimenzionálnom svete, skutočný krok vpred. Možno podpísanie kontraktu, alebo už to začínate robiť, skúšate to na ostro a tak ďalej. Už je tu pohyb vpred. OK, veľmi zaujímavé. Ďakujeme Spirits, takže máte nad čím rozmýšľať, máte sa na čo tešiť, definitívne očakávajte správu, podnet, ideu, myšlienku, živý sen, čokoľvek, akákoľvek komunikácia v 2. týždni augustovom. Vtedy by sa malo objaviť to, čo bude vašou ďalšou budúcou výzvou. Ak na ňu budete pozitívne reagovať, že ju príjmete, tak môžete očakávať naplnenie vašeho sna a túžby, akákoľvek to je záležitosť, či už súkromná alebo profesionálna. Takže milé dámy a páni, tento mesiac nie je o tom, aby ste niečo dokazovali. Je o tom, aby ste si dovolili byť naplno sami sebou. Aby ste prestali čakať na povolenie od druhých a aby ste si dovolili zažiariť. Ak energia tohto čítania s vami rezonuje, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Služby a informácie. Môžete si objednávať Reiki liečby na diaľku. Video o Reiki pripojím na koniec tohto videa. Vľavo hore uvidíte jedno okienko, volá sa Reiki, takže kľudne môžete si pozrieť video. Dozviete sa v tomto videu, čo to Reiki je, pre koho je určené a ako vám môže pomôcť. Ďalšie moje služby sú regresy minulých životov, kde sa tiež dejú pomocou Reiki v online spojení v sugestívnej hypnoze. Vy mi hovoríte vaše minulé životy, ja vám ich nehovorím. Čiže opäť je tu aj video na regres, môžete si pozrieť. Kvetové esencie doktora Bacha, to sú esencie, ktoré sa dávajú na balancovanie emočného tela. Veľmi dôležité, mnoho ľudí má rozhádzané emócie. Kurzy Reiki a kurzy Tarotu sú bežia v plnom prúde, takže môžete sa prihlásiť kedykoľvek, pozerať si videonahrávky a potom so mnou absolvujete súkromné hodiny online, kde vás potom súkromne vediem. Vedeli ste, že práve leto patrí medzi obdobia, keď pokožka stárne najrýchlejšie, nie kvôli veku, ale kvôli slnku, dehydratácii a poškodeniu ochrannej bariéry pokožky. Preto počas leta nepotrebujeme pleť len čistiť. Potrebujeme ju predovšetkým vyživovať, regenerovať a chrániť. Omniessence obsahuje prirodzenú ochranu približne SPF 6, ktorá podporuje prirodzenú obranyschopnosť pokožky počas bežného denného pobytu vonku. Po kúpaní alebo výraznom potení je však potrebné produkt znova aplikovať. Ak vás trápia pigmentové škvrny alebo chcete počas leta podporiť rovnomernejší vzhľad pleti, siahnite po Omniessence Silk po hodvábe. Okrem výživy a regenerácie pomáha redukovať viditeľnosť existujúcich pigmentových škvrn a podporuje zdravší a zjednotenejší vzhľad pokožky. Osobne počas dňa používam Omniessence a večer siaham po Omniessence Silk po hodvábe, aby sa pokožka počas noci regenerovala po slnečnom zaťažení. Ak by ste si mali na leto vybrať len jeden produkt, definitívne vyberte si Omniessence Silk, ten hodváb, pretože vaša pokožka nepotrebuje viac produktov, potrebuje len tie správne, prírodné a plnostrebateľné produkty. Viac informácií nájdete na našej web stránke www.jkjanik.com. Ak dáte lomitko.sk, tak máte aj web stránku v slovenčine. A
Potom v košíku máte zľavu od Sirius Tarot, Sirius 30, ak dáte do košíka, máte zľavu, ktorá neexistuje nikde inde na svete. Zľava je na všetky produkty okrem sfanga špongie. Tá bohužiaľ nemôže byť v zľave, pretože špongy je menej a menej v moriach. Objednávky, otázky, akékoľvek máte, či už na Sirius Tarot alebo na kozmetiku JK, píšte na siriustarot2020@gmail.com. Taktiež môžete navštíviť moju web stránku siriustarot2020.com, kde sú všetky moje služby, ceny, sú tam informácie o mne, sú tam moje fotky, môžete vidieť, ako vyzerám a tak ďalej. To sa kľudne všetko môžete dozvedieť na tejto web stránke, sú tam blogy, kde máte články, môžete si čítať veľa vecí, je tam veľa informácií zdarma pre vás, možno aj to, ako by ste pochopili lepšie, prečo čítam elementy a nie znamenia a ako vlastne sa máte vyznať v tých elementoch. Všetko máte na tejto web stránke zdarma prístupné neustále 24/7. Takže kliknite si na ňu, pozrite si ju, prelistujte si ju. Myslím, že tam je veľa informácií, ktoré vám môžu byť prínosné tu a teraz. Pokiaľ sa chcete prihlásiť na môj newsletter, ktorý píšem 2-krát za mesiac, každého 15. a posledného dňa v mesiaci, tak na tejto web stránke po 5 sekundách, keď tam budete, sa vám objaví malé okienko na obrazovke, tam si vložíte svoj e-mail a budete automaticky zapísaní na môj newsletter. Je to samozrejme zdarma a posielam vám mnohé informácie, ktoré nestíham tu predať všetkým. Sú tam rôzne duchovné vedenia, rituály, vysvetlenia spirituálnych pojmov, energetické cvičenia, mantry, rôzne novinky zo spirituality, kryštály, miniškola tarotu a tak ďalej. Veľmi zaujímavé veci. Takže ak chcete, vyskúšajte, ak sa vám nebude páčiť newsletter, môžete sa odhlásiť kedykoľvek. Prajem vám odvážny, definitívne odvážny, tvorivý a radostný august v energii ohňa. Ďakujem za vašu prítomnosť. Namaste.